Slovanská epopeja. Toto je ona, 20 veľkoformátových obrazov, na ktorých Alfons Mucha zachytil dejiny slovanských národov. Práce na nich mu zabrali celkovo 18 rokov života a 2 roky ich do tejto knihy fotil svetovo uznávaný fotograf Jan William Drnek. Len pre predstavu, napríklad jeden obraz má rozmery 8x6 metrov a v knihe ho tvorí 350 megapixelových fotografií. Dohromady má celá epopeja 650 metrov štvorcových, čo je obrovská plocha a dostať to všetko do knihy je naozaj kumšt. Jak vidíte ten třírozměrný obraz, kde vidíte tady štěce, kde vidíte detaily plátna, a to ale vidíte i v té knižce, to se nám stává, že lidi se jdou podívat, že no ježiš, no je to vidíš jen teda na plátně, tam ne, to je na papíře, ale vypadá to jako to plátno. Jan William Drnek využil špeciálne technológie pri fotení aj samotnej digitálnej úprave, takže v knihe vidíte dokonca to, čo nevidíte priamo na plátna v galérii. Ve výškách třeba 3 až 4 metrů nad zemí máte takových nádherných věcí a detailů, který v té galerii fakt nevidíte. No a na štafle z půlmetrový vzdálenosti vás tam taky nikdo normálně nepustí. Základom bolo vytvoriť naozaj verné farebné zobrazenie obrazov, ako by ste sa v knihe pozerali na skutočné plátna. Takže miestami to bola aj adrenalínová práca. Museli totiž liesť po lešeniach a doslova na každom metri merať všetky body, ktoré sa prenášali do počítača a spracovávali. Protože vlastně srovnat těch 20 pláten jako podle jenom očí není úplně jednoduchý. Každý to vidí jinak, takže takhle jsme měli kontrolu a dokázalo se nám to hezky sjednotit. Ešte jedna zaujímavosť, v knihe nevidíte plátna v mierke 1:1. To by musela mať kniha 160 kg a 3600 strán. Preto Drnekovci využili špeciálnu tlačiarenskú techniku, v ktorej má jeden bod 10 mikrometrov, pričom v bežných knihách má ten bod 150 mikrometrov. Takže slovanská epopej má 15 krát jemnejšiu a kvalitnejšiu tlač ako bežná kniha a keď si vezmete lupu, ako by ste videli plátna naozaj v mierke 1:1. K nádhernej knihe sú priložené aj 3 kamene tematicky prepojené s vybranými miestami, ktoré sú vyobrazené na plátnach. Ďalej certifikát vytlačený na ručne vyrobenom konopnom papieri, lupa, puzdro slúži zároveň ako stojan a napokon šperk, ktorý navrhla vnučka Alfonza Muchu Jarmila. Když se na to člověk podívá, tak první věc říká, tam je něco muchovského. Tak jednak tam jsou ty ornamenty z té slovanské epopeje. A druhá věc, jak tam vidíte takový ty asymetrické kružnice, tak to je přesně to, co je takovýto nádherný těch muchovo-secesních obrazech a tady se ty dvě věci takhle spojily. Slovanská epopeja vyšla v limitovanom náklade iba 200 výtlačkov v češtine a angličtine a zakúpiť si ju môžete iba na www.luxusnaknižnica.sk.